Ja som redaktorka spravodajstva denníka Marie Benedikovičova. Ja hľadám pána Martina Benedikoviča. Čo ja ho hľadám vzhľadom na to, že chcem písať článok o takej firme Territorio, kde on figuruje ako konateľ. Viete mi prosím sporadiť, že ako by som sa s ním skontaktovala? No, asi nejak, lebo je na Cypre. Podľa oficiálnych dokumentov v tomto vchode v Nitre býva konateľ spoločnosti Territorio Martin Benedikovič. Je to firma, ktorá patrí medzi najúspešnejšie na Slovensku, no nič o nej nie je známe. Je to schránková spoločnosť, ktorá prežíva akýsi ekonomický zázrak. V roku 2014 vykázala zisk po zdanení 300 miliónov eur a pritom nemá nejakých zamestnancov a nemala nejaké tržby. Za sebou nechala aj také spoločnosti ako automobilky Kia, Volkswagen, banky alebo mobilných operátorov. Jej zisk je tretí najväčší na Slovensku. Už je na Cypre. A nechodí ona na Slovensko? Na Pajla, veľmi maličko. A čomu sa tam venuje? Momentálne vo mne zamestnaný, keď ja som s ním naposledy bola. A to bolo kedy? To bolo... Kto v skutočnosti vlastní Territorio sa nedá zistiť. V obchodnom registri je ako vlastník cyperská schránková spoločnosť. A práve premiér Fico chcel počas svojho vládnutia dosiahnuť, že Cyprus zverejní konečných vlastníkov firiem, ale doteraz to nesplnil.